V mene Trojediného Boha Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pokoj vám, drahí bratia, milé sestry, takto, ktorí nás pozeráte online. Aj dnešný večer sa schádzame k večierni, k pobožnosti, k počúvaniu Božieho slova, ale taktiež speve Božích piesní na Božiu chválu. Chceme aj dnešný deň počuť Božie slovo, ktoré vo svojej podstate bude tak pokračovať tým, čo na večierniach preberáme, a to je Ján Krstiteľ, a to, ako on vnímal samotné posolstvo Mesiášovi a potom samotného Pána Ježiša Krista. Chceme aj v dnešný deň však túto večernú pobožnosť začať piesňou, a tak mene Božom začníme piesňou číslo 11.
Skloňme sa k modlitbe a modlíme sa. Chválime ťa, Pane náš Ježiši Kriste, a ďakujeme ti za to, že tvoja moc a tvoja milosť je pri nás veľká, že ty sa o nás staráš v každom čase, že v tebe máme všetkom dostatok. Aj keď možno niekedy sa nám to zdá, že to tak nie je, že mnohé veci nejdú podľa tých našich predstav. Daj nám spoznávať tvoju vôľu, uč nás žiť na tvoju chválu a uč nás, že to, čo ty robíš, Pane, to je to správne, to je to dobré. Preto odovzdávame sa do tvojich svätých rúk a prosíme, nech sa deje tvoja svätá vôľa. Amen. Počujme aj dnes Božie slovo, ako nám ono dnes bude zaznievať z Evanjelia podľa Matúša z 11. kapitoly, keď v 2. až 10. verši máme v mene Božom napísané tieto slova. Keď Ján v žalári počul o skutkoch Kristových, poslal k nemu svojich učeníkov, aby sa ho spýtali: či si ty ten, čo má prísť, a či máme čakať iného? Ježiš im odpovedal: choďte a oznámte Jánovi, čo počúvate a čo vidíte. Slepí vidia, chromí chodia, malomocní sa čistia, hluchí počujú, mŕtvi vstávajú a chudobným sa zvestuje evanjelium. Blahoslavený je, kto by sa nepohoršil na mne. Keď poslovia odišli, začal Ježiš hovoriť zástupovi o Jánovi: čo ste vyšli vidieť na púšť? Či trstinu, ktorú vietor sem tam kolíše? Alebo čo ste vyšli vidieť? Človeka oblečeného do mäkkého rúcha? A hľa, tí, čo nosia mäkké rúcho, bývajú v kráľovských domoch. Čo ste teda vyšli? Či vidieť proroka? Áno, hovorím vám, o mnoho viac ako proroka, lebo toto je ten, o ktorom je napísané: aj hľa, posielam svojho posla pred tebou a on ti pripraví cestu. Amen. To sú Božie slova. Drahí bratia, milé sestry, na týchto našich tohtoročných online adventných večierňach hovorím o Jánovi Krstiteľovi. Určite mnohí z vás, ktorí si to zapínate pravidelne, si pamätáte, že najskôr nám bolo zvestované prostredníctvom aniela, a to zvestované to slovo Zachariášovi, že sa mu narodí syn. Dokonca isto si pamätáte to, aké znamenie dostal Zachariáš preto, aby v toto uveril, aby si to uvedomil, aby to prijal do svojho života. A to bolo to, že na ten čas stratil reč. Minulý týždeň sme hovorili o Jánovom pôsobení, o jeho verejnom vystúpení, o tom, ako aj pri tom, ako on verejne vystupoval, za ním prichádzali kňazi a levíti, aby sa ho spýtali, či on náhodou nie je ten Mesiáš, o ktorom počujú a počuli v Božom slove. A my veľmi dobre vieme, že Ján vyznal to úžasné svedectvo, keď aj týmto kňazom a levítom hovorí: ja som hlas volajúceho na púšť. Vyrovnávajte cestu Pánovi, ako povedal prorok Izaiáš. Ján im ešte tiež povedal: ja krstím vodou, ale medzi vami stojí ten, ktorého vy nepoznáte. Ten, čo prichádza po mňa, ja nie som hoden rozviazať mu remienky na obuvi. Teda Jánovo vysoké hodnotenie Mesiáša, toho, ktorý prichádza po ňom, toho, o ktorom sme aj minule hovorili, že Ján sa nenechal možno zmanipulovať dobou, ktorá by tiež chcela z neho spraviť Mesiáša, proroka Eliáša, ale on hovorí: nie, ja som len hlas volajúceho na púšti. Dnes však Božie slovo nám hovorí o Jánovi troška z inej strany. Vidíme tu toho Jána, toho Božieho posla, ktorý bol vedený Duchom Božím už od narodenia, ako sa ho zrazu zmocňujú pochybnosti. Áno, Ján sa ocitol vo väzení, Herodes Antipas ho uväznil, pretože Ján hovoril úplne konkrétne priamo proti aj jeho životu, proti tomu, ako on sa správa, kvôli tomu, že si zobral za manželku svojho brata. A ako sa tu ocitáva v tomto väzení, tak isto sa dopočúva, máme to aj v Božom slove napísané, že sa dopočul o divoch, ktoré koná Pán Ježiš Kristus. Ten, ktorého on pokrstil v rieke Jordán, ten, o ktorom hovorí, že nie je hoden zaviazať alebo rozviazať mu remienok na obuvi. Tento Ježiš bol aj pre neho
mal byť pre neho ten ohlasovaný Mesiáš, ktorý podľa všetkých prorokov mal priniesť spravodlivosť, vyslobodiť väznených, liečiť chorých. A keď si to tak zoberieme, tak Pán Ježiš toto robil. Presne toto robil. Liečil, uzdravoval, vyháňal démonov, pomáhal ľuďom. A keď si to tak zoberieme, tak Ján sa nachádza vo svojej podstate vo veľmi podobnej situácii. Je vo väzení. A teda, ak sa Mesiáš mal zastávať väznených, liečiť chorých, tak možno aj v tejto chvíli Ján prežíva takú situáciu, kedy sa mu v hlave znejú otázky, prečo Pán Ježiš Kristus nepríde za mnou? Nevyvedie ma z väzenia? Prečo nenapraví neprávosť? Prečo ma neuzdraví? A preto môžeme povedať, že jeho otázky ho priviedli až k tomu, že ako to počúvame z Božieho slova, že posiela svojich učeníkov k Pánovi Ježišovi, aby sa ho spýtali otázku, ktorú sme počuli, či si ty ten, čo má prísť a či máme čakať iného. Ja si myslím, že mnohé podobné situácie zažívali veľkí Boží muži, Boží ženy pred Jánom Krstiteľom aj po Jánovi. Môžeme spomenúť napríklad Eliáša, ktorý ušiel pred kráľovnou Izébel alebo Jezábel a tiež povedal, až príliš som horlil za Hospodina, ona chce siahnuť na môj život. Myslel si, že to, čo prežíva v tej chvíli, že teda je kráľovnou prenasledovaný a že ona sa ho chystá zabiť, že je hlavne kvôli tomu, že príliš horlil za Hospodina. Alebo taktiež môžeme spomenúť starozmluvného Jóba, ktorý prežíva vo svojom živote naozaj veľmi zvláštne chvíle a ťažké chvíle, keď stratil všetky svoje deti, dokonca prišiel o svoje zdravie. A taktiež máme napísané v Božom slove v knihe Jóbovej, že preklial deň svojho narodenia. A opäť teda, ak vnímame takýchto veľkých Božích mužov, mužov viery, alebo aj ženy viery, zistíme, že aj oni zažívali mnohé tie duchovné zápasy, otázky, žiaľe, pochybnosti. Aj oni boli v situácii, kedy vo svojej podstate v úvodzovkách už tým chceli rachnúť o zem a povedať, už ďalej nevládzem, idem si svojimi cestami. Ale to nie sú pochybnosti o Pánu Bohu. Pretože oni vyznávajú, že áno, verím v Pána Boha. Ale to sú otázky takého správneho ľudského konania. Jednoducho, často sa tieto otázky zamerajú na to, aký je zmysel Božej vôle pri mne. Aký je ten Boží zámer, ktorý je pre mňa tak trochu nepochopiteľný. Veď prijať to, čo Pán Boh má pre nás pripravené, je niekedy ťažké. Keď vnímame protivenstva, keď vnímame neprávosť, keď vnímame veci, ktoré sú možno aj v našom vnímaní úplne zlé a všetci ich chvália, všetci ich schvaľujú, tak sa pýtame, kde je tá Božia pravda? Áno, sú tu naše zápasy, ľudské zápasy, keď hľadáme pomoc, keď hľadáme silu v tom, kde sa nachádzame, kde sme sa akurát ocitli. A treba si uvedomiť, že toto nie sú pochybnosti o Pánu Bohu, jeho existencii, moci, milosti, ale to sú práve naozaj otázky o tom, či tá Božia vôľa, ktorá sa teraz zjavuje v mojom živote, či to nie je nejaká chyba. Či to nie je nejaký omyl, alebo často sa pýtame, čo tým Pán Boh chce nám ukázať, čo nám chce dokázať a ako nás chce teraz vlastne ďalej smerovať. Isto sú to otázky, ktoré hľadajú pomoc v tej našej viere, silu v tom, čo prežívame. A preto môžeme povedať, či už ten Eliášov výkrik, alebo aj Jánov výkrik, to nie je obvinenie, ale spoveď. Úprimné vyznanie. Pane, ja už nevládzem. Nevládzem. Potrebujem tvoju pomoc, potrebujem tvoj zásah. A dôkazom toho je, že Ján sa obracia s touto otázkou priamo na Pána Ježiša Krista. Nepýta sa nikoho iného.
Nepýta sa svojich učeníkov, čo ste už o ňom počuli a povedzte mi ďalej. Nepýta sa ľudí, ktorí ho možno prišli navštíviť, ktorí sa mu možno prišli aj posmievať, ale svojich učeníkov posiela k pánovi Ježišovi, aby sa ho spýtali túto veľmi dôležitú otázku. Pre posilnenie vo viere. Áno, ak by Ján ľutoval svoje doterajšie pôsobenie, tak asi by hľadal odpoveď sám v sebe. A možno by ju aj našiel, ale či by bola správna, to nevieme. Ján sa obracia na pána Ježiša, pretože vie, že on je Boh a že on môže na túto odpoveď, na túto otázku zodpovedať úplne s presnosťou a možno si aj uvedomuje, že možno to bude odpoveď, ktorú nebudem čakať, možno to bude odpoveď, ktorú by som v tej chvíli aj nepotreboval počuť, ale dôveruje. Áno, ja dôverujem môjmu Bohu. Dôverujem tomu, o ktorom som vyznal, že tento prichádza po mne. A my, bratia a sestry, sa v plnosti môžeme spoľahnúť na Pána Ježiša Krista vo všetkých tých našich slabostiach, otázkach, pochybnostiach. Nebojme sa Pánu Bohu, Pánovi Ježišovi zveriť sa s tými aj tými najťažšími otázkami, najťažšími pochybnostiami, ktoré prežívame. Nemusíme sa pred ním hrať na nejakých silných, neochvejných, pretože on vidí hlboko do nášho vnútra, do nášho srdca, hlbšie než my sami. Ale jemu môžeme pokojne vyznať aj to, čo je úplne hlboko skryté v našich srdciach, v našich dušiach, v našich životoch. Možno aj tie zápasy, ktoré prežívame, to naše zahambenie, poníženie. To všetko mu môžeme odovzdať do jeho rúk. A to je to úžasné, bratia a sestry, že my sa nemusíme báť, či on vypočuje našu modlitbu, nemusíme sa báť, či v úvodzovkách nejakí tí naši poslovia by k nemu prišli, ale on nám dáva tú príležitosť sa s nami rozprávať, s ním rozprávať, úplne napriamo. A popravde, ja v tom vidím aj taký rozdiel medzi nami a katolíkmi, ktorí, povedzme pravdu, sa viac modlia k svätým, možno viac ako k pánovi Ježišovi. Ja som sa už viackrát rozprával s mnohými aj z katolíckej cirkvi a povedali mi odpoveď na otázku, prečo sa modlíte k svätým a nie priamo k Ježišovi. A to preto, lebo povedali, že veď on vypočuje viac tých, cez ktorých sa prihovárame, pretože však čo keď má on iné v starosti? Bratia a sestry, ja to chcem pripomenúť, prvé Božie prikázanie, ktoré hovorí, ja som Hospodin tvoj Boh, nebudeš mať iných bohov okrem mňa. A úplne, aby som bol konkrétny, ako to hovorí 2. kniha Mojžišova, 20. kapitola, máme tam napísané. Boh hovoril všetky tieto slova. Ja som Hospodin tvoj Boh, ktorý som ťa vyviedol z Egypta, z domu otroctva. Nebudeš mať iných bohov okrem mňa. Neurobíš si vyrezávanú modlu ani podobu ničoho, čo je na nebi hore, čo je na zemi dolu, alebo čo je vo vode pod zemou. Nebudeš sa im kláňať ani im slúžiť, lebo ja som Hospodin tvoj Boh, kolenia tých, ktorí ma nenávidia. Preukazujem milosť tisícom, ktorí ma milujú, zachovávajú moje prikázania. Teda nemáme sa modliť nikomu inému, okrem nášmu Bohu. Boh je v Trojici, Boh Otec, Boh Syn Pán Ježiš Kristus a Boh Duch Svätý. Avšak, keď sa teraz tak vrátime naspäť k Božiemu slovu, ktorú sme počuli z Matúšovho evanjelia, čo odpovedá vlastne Pán Ježiš na Jánovu otázku? Pán Ježiš hovorí, choďte a oznámte Jánovi, čo počúvate, čo vidíte. Slepí vidia, chromí chodia, malomocní sa čistia, hluchí počujú, mŕtvi vstávajú a chudobným sa zvestuje evanjelium. Blahoslavený je, to by sa nepohoršil na mne. Vidíme, že Pán Ježiš Kristus sa za Jánom do väzenia nevydáva. Ale on ho neignoruje, ale jednoducho mu skrze toto slovo hovorí, že to, čo sa má stať, sa stane.
To, čo je predpovedané v Božom slove, to sa naplňa. A môžeme povedať, že je to poukaz na slova, ktoré máme napísané u proroka Izaiáša na takých troch miestach, keď máme napísané. V ten deň začujú hluchí slova knihy z mrákavy a tmy rozhliadnú sa oči slepí. Vtedy sa otvoria oči slepých, uvoľnia sa uši hluchých, vtedy chromý bude skákať ako jeleň a jazyk nemého zvučne zaplesá. Duch Hospodina Pána spočíva na mne, pretože Hospodin ma pomazal, poslal ma hlásať biedným radosnú zvesť, zaviazať rany tým, ktorí sú skrúšeného srdca, vyhlásiť zajatým prepustenie na slobodu a uväzneným otvorenie žalára. Bratia a sestry, týchto pár veršov, pár textov z proroka Izaiáša, tu sú vlastne opísané znaky Mesiáša a my vieme, že toto Pán Ježiš robil. Pán Ježiš tu naráža na miesta, ktoré sú s dodatkom toho, čo bolo predpovedané. A teraz hovorí, toto sa deje, toto proroctvo sa naplňa, pretože to vidia aj sluhovi a Jánovi, ktorí to naozaj môžu potvrdiť. A teda môžeme povedať, že Pán Ježiš nezabudol na Jána, ale mu odkazuje, že všetko, čo sa má udiať, to sa deje. A vo svojej podstate jemu hovorí, to, čo si konal a mal konať, tvoje dielo je ukončené. Mal si konať a pripravovať ľudí, mal si im vyrovnávať a ukazovať im, aby vyrovnali svoju cestu, aby činili pokánie, aby prišli k Bohu. Toto sa naplnilo. Tvoj čas sa naplnil, proroctva sa naplnili a teraz Pán Ježiš prináša a naplňa proroctva o Božom kráľovstve. A to je vysoké hodnotenie. Keď si tak zoberieme, tak to je naozaj vysoké hodnotenie Jána Krstiteľa, keď vlastne Pán Ježiš hovorí, Ján splnil svoju úlohu. Na to, čo bol poslaný, na to, čo sa narodil na túto zem, na to, že bol od narodenia vedený Duchom Svätým, tak toto sa udialo. Ján splnil si svoju úlohu. A môžeme povedať, že Ján Krstiteľ v tom, čom sa nachádza, tej možno unavenosti, možno v biede, možno v takových pochybách, dostáva odpoveď. Odpoveď, ktorú potrebuje. Odpoveď, ktorá mu dodáva silu a dodáva istotu, že áno, všetko je v poriadku. Pán na mňa nezabudol. Ale je to jeho vôľa. Aj my, bratia a sestry, keď si uvedomujeme svoje slabosti, nedostatky, chyby, tak tiež podliehame otázkam, pochybnostiam. Ale nemusíme sa báť. Máme sa obrátiť k tomu, taktiež k nášmu najlepšiemu Pánovi, Spasiteľovi, nášmu Bohu. Môžeme mu všetky tie naše otázky odovzdať a môžeme ho prosiť, aby nás požehnával, aby nám dal mocnieť, aby nám dal prekonať tie veci, ktoré prežívame. Pretože jedine skrze Neho môžeme obstáť v tých našich veciach, ktoré prežívame. A tak aj my môžeme vyznať, že ten ohlásený Pán prichádza. Prichádza aj dnes do nášho života. Chce vstúpiť do tých našich vecí, ktoré prežívame. Chce sa k nám priznať. Chce nám ukázať ten Boží zámer, Božú vôľu s nami. Advent sa pomaly chýli k svojmu koncu a my si budeme pripomínať príchod Pána Ježiša. Nezabúdajme ani v tomto čase na to, že ten príchod, ten, kedy si Pán Ježiš príde pre svoju cirkev, sa blíži. My nevieme dňa ani hodiny, kedy Pán príde. A preto sa máme na toto pripravovať. Máme byť pripravení, aby keď raz príde, aby sme sa mohli pred Neho postaviť a vydať svoj počet. Ale taktiež máme veriť. Máme dúfať a nádejať sa v to, že keď On príde pre svoju cirkev, že aj my tam s Ním budeme vytrhnutí. Budeme vytrhnutí z tohto sveta do oblakov a budeme ho chváliť nekonečne. Nech aj nás vedie v tomto náš Boh, aby sme celý náš život, všetko, čo prežívame, aj v tomto svete, aj
Možno aj v tej situácii, v ktorej sa nachádzame, že Pán Boh sa o nás postará. Nech Pán Boh nás vedie svojou milosťou, požehnaním a nech nás upriamuje, náš pohľad na Neho. Nech je Pán Ježiš so všetkými nami. Amen. Skloňme sa k modlitbám. Drahý náš Bože a Pane, aj v túto chvíľu sa skláňame k Tebe a prosíme ťa o to, aby si svojim svätým duchom aj nás viedol, naplňal poznaním, požehnaním a istotou, že Ty si stále s nami. Chceme ťa chváliť, drahý náš Bože a Pane, a vyznávame Ti, že sme v Tvojich rukách, v tých najlepších rukách, ktorý nás nikto a nič nedokáže vymaniť, vytrhnúť, ale sme Tvoji. A tak odovzdávame sa do Tvojich rúk a prosíme, nech Tvoj Svätý Duch nás vedie, chráni a požehnáva a nech máme istotu, nádej, spásy pri Tebe, v Tvojom kráľovstve. Pane, požehnaj tento večer, požehnaj noc a daj nám ráno zobudiť sa do nového dňa. Amen. Modlíme sa spoločne. Oče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo i moc i sláva na veky. Amen. Sláva Bohu, Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Bratia, sestry, pripomínam oznamy, a to je to, že zajtra budú mať svoje vyučovanie konfirmandi u nás v Kalinove. Naše deti pozývame stále k zapojeniu sa adventnej výzve a taktiež, ak ešte niekto má túžbu sa zapojiť do programu, myslím si, že tu sú také posledné dni na to, aby ste sa ozvali našej Andrejke. Pripomínam služby Božie teraz v nedeľu, bude to 4. adventná nedeľa, budú takto online v prenose, cez Facebookovú stránku a taktiež cez YouTube kanál. Ponúkame na predaj stolový kalendár, tranovský kalendár, nástenný kalendár, tesnou bránou i taktiež vydavateľstvo Porta Libri nám aj tento rok donieslo knižky na pozretie, na nakúpenie, objednanie. Ak máte záujem, prídite si pozrieť na faru. Teraz po požehnaní budeme spievať vyznačenú pieseň 411. Prijmite požehnanie. Tak pokoj Boží, ktorý prevyšuje každý rozum, ten nech háji a chráni vaše srdce aj mysle v Kristu Ježiši, našom Pánovi ku spaseniu, k životu večnému. Amen.
Drahí bratia, milé sestry, dovolte mi, aby som vám poprial požehnaný večer a v Pánovi Ježišovi Kristovi, aby sme my hľadali a našli nášho Mesiáša, Spasiteľa, ktorý má aj o nás záujem. Nech je Pán Ježiš s nami. Amen.